Výpočet momentu zotrvačnosti gule, otáčajúcej sa okolo svojej osy, je celkom zaujímavá záležitosť. Urobíme výpočet tohto momentu pre 1/8 gule. Všetkých 8 častí gule je identických, preto nakoniec výsledný vzorec môžeme vynásobiť číslom 8. Predstavme si, že gula je zložená z vrstiev rovnakej hrúbky, ktorú označíme symbolom dr. Ako vyplýva z obrázku, každá vrstva gule bude ešte rozdelená na malé segmenty takým spôsobom, ako delia povrch Zeme, poľudníky a rovnobežky. Predpokladáme, že každý segment sa nachádza v priestore vymedzenom veľmi malými rovnakými uhlami d alfa a d phi, o mnoho menšími, ako sú nakreslené na obrázku. Keďže počet segmentov je v každej vrstve rovnaký, ich dĺžka a šírka bude menšia niekde pri strede gule, blízko osy Z, ako pri jej povrchu. Dĺžka segmentu v smere poľudníka je závislá od polomeru R danej vrstvy gule a uhla d alfa. Uhol je v radiánoch a číselne sa rovná dĺžke, ak kružnica má polomer 1 meter. Napríklad uhol 360 stupňov je 6,28 radiánov a kružnica s polomerom 1 meter má obvod dlhý 6,28 metrov. Preto dĺžka segmentu sa rovná uhol d alfa krát polomer. Nakoniec určíme šírku segmentu, ktorá je tiež závislá na polomere R a okrem toho aj kosinuse uhlu alfa a na uhle d phi. Šírka segmentov v každej vrstve postupne klesá smerom od rovníka gule k jej pólom. Určenie rozmerov segmentu je dôležitá časť riešenia úlohy. Tieto útvary môžeme považovať za pravouhlé, keďže sú takmer nekonečne malé z matematického hľadiska. Teraz už máme všetky údaje potrebné na určenie objemu a hmotnosti segmentu. Objem segmentu získame vynásobením jeho troch rozmerov. Objem dV, vynásobený mernou hmotnosťou ρ, predstavuje hmotnosť segmentu označenú dm, čo je zrejmé z rovnice číslo 2 v spodnej časti obrázku. Moment zotrvačnosti di každého segmentu sa rovná jeho hmotnosti dm, vynásobenej príslušným polomerom otáčania, umocneným na druhu. Keď do vzorca 3 dosadíme rovnicu 2 na predošlom obrázku, získame rovnicu 4, ktorú budeme postupne integrovať podľa uhla phi, uhla alfa a polomeru R. Po prvej integrácii podľa uhla phi od 0 po 90 stupňov, čo je 0 až π delené 2, získame rovnicu 6. Výraz za znakmi integrálov predstavuje moment zotrvačnosti veľkého počtu elementov dm, tvoriacich veľmi tenký drôtik, ktorý má prierez R krát d alfa krát dr, a jeho dĺžka je štvrťkružnica rovnajúca sa jednej polovici π krát polomer R krát kosinus alfa. Všetky segmenty dm tohto drôtika obiehajú okolo stredu kružnice na polomere R krát kosinus alfa. Rovnicu 6 budeme znova integrovať, tentokrát podľa uhla alfa od 0 až po π pol. Niektoré členy rovnice, ktoré považujeme pri tejto integrácii za konštanty, môžeme vyčleniť pred integrál, čo vidieť v rovnici číslo 7. Potom treba vypočítať len integrál funkcie kosinus na tretiu alfa v medziach od uhla alfa 0 až po π pol.
Na ďalšom obrázku je uvedený pekný spôsob výpočtu tohto integrálu, ktorý viacerí matematici predložili vo svojich videách na internete. Keďže vieme, že sinus na druhu plus kosinus na druhu sa rovná jednotke na druhu, môžeme výraz kosinus na tretiu alfa rozpísať tak, ako je uvedené v rovnici číslo 8. Na základe dômyselnej substitúcie vznikne nakoniec jednoduchá rovnica číslo 9, ktorej integrovaním získame nakoniec číslo 2/3. Integrál funkcie kosinus na tretiu alfa v rozmedzi 0 až π,5 je teda číslo 2/3. Toto číslo dosadíme do rovnice číslo 7 a získame rovnicu 10. Vyriešením tohto posledného integrálu je vzorec číslo 11. Integrovali sme, teda spočítali sme momenty zotrvačnosti všetkých vrstiev osminy gule, ktorých hrúbka mala rozmer dr. Vzorec číslo 11 je určený pre výpočet momentu zotrvačnosti jednej osminy gule, ktorej vnútro má všade rovnakú mernú hmotnosť. Z neho vyplývajú aj vzorce 12 a 13. Na tomto poslednom obrázku sú uvedené dva príklady použitia momentu zotrvačnosti, kde jeho hodnotu použijeme na výpočet kinetickej energie otáčajúceho sa telesa. Ak napríklad železnú guľu s hmotnosťou 3 kg roztočíme okolo svojej osy tak, že dosiahne 50 otáčok za sekundu, získa tým množstvo kinetickej energie približne 123 joulov. Je to približne množstvo energie, ktoré 12W žiarovka vyžiarí za 10 sekúnd vo forme tepla a svetla. Podstatne viac kinetickej energie má v sebe rotujúca zemeguľa. Ak by niekto bol schopný zastaviť otáčanie zemegule, potreboval by na to vynaložiť energiu 2,582 krát 10 na 29 joulov. Aby sme si urobili lepšiu predstavu, porovnáme to s množstvom elektrickej energie, ktorá sa vyrobí v Európe za 1 rok. Na niektorej nemeckej stránke internetu bola uvedená hodnota 2795 terawatt-hodín za rok 2022. To sa rovná po prepočítaní na 10,062 krát 10 na 18 joulov za rok. Ale pohyb zemegule okolo svojej osy predstavuje miliardy krát väčšiu energiu, ako sa vyrobí v Európe za 1 rok.